a už vtedy, keď som videla na Peťovi, že sa snaží, keďže je Nikolka chorá, postihnutá, že nás neopustil, že sa nám venoval a hlavne som videla, že mu záleží na tej Nike, že potrebuje jeho pomoc, tak som vedela, že vydržíme spolu. Myslím si, že je dobrý otec. Je to workaholic, miluje svoju prácu, ale zase je to citlivá duša, len svoje pocity nerad dáva najavo, radšej to dusí v sebe. No a čo ti poviem, 25 rokov manželstva, 28 rokov spolu, je to o tolerancii. Niekedy by som ho zabila, lebo má sa rád, ale už by som nevedela si predstaviť život bez neho. Proste jeden druhého dopĺňame. Ja som asi taká smršť veterná, on je zase taký kľuďak. Ja vymyslím a on vybaví, takže sa dopĺňame. Som veľmi rád, že som sa dožil 25 rokov spoločného manželského života. Sme síce trošku dlhšie spolu, avšak boli to super roky. Asi by som ich nevymenil za nič na svete. Verím, že sa mi podarí vydržať až do tzv. Zlatej svadby. Ďakujem možnosti mať sobaši v kostole, obnoviť si sľub po 25 rokoch a povedať si druhýkrát áno. Svoju ženu, tak ako svoje deti, obrovsky milujem a som rád pre tých, čo tu boli. Milí rodičia, dovolte nám, aby sme v mene nás detí, priateľov a rodiny zaželali všetko najlepšie k vašej striebornej svadbe. Veľa krásnych chvíľ, veľa šťastia, zdravia a mnoho spoločných rokov. A aby sme sa spoločne opäť stretli pri vašej zlatej svadbe a týmto pripijam na vaše zdravie. Na zdravie.